už sú tu. Začiatočníčka Zdenka bojuje o prvú pozíciu. Je tu však turboturistka s tempom 7 záverov za sekundu. V pote tváre ju predbieha dynamický dôchodca, čo mu kilá stačia. Čo to vidíme? Vpred sa rúti hrdý horál. Zdá sa, že o víťazovi je rozhodnuté. Ale nie. Ako zelený blesk sa náš špičkový šprinter dostáva do vedenia celej cyklorodiny, ktorú spája Škoda. Hrdý partner cyklistov a oficiálny partner Tour de France. Škoda. Simply clever.